Priatelia, dámy a páni, sledujete ďalší podcast. Už ich máme viac ako 20, čo je absolútne úžasné. O histórii DJingu na Slovensku. Môžeme aj podcast nazvať dj.sk, pretože bude nasledovať publikácia, ktorá sa bude tak volať. A ja som veľmi rád, že ho môžeme stále a neustále pripravovať so Slovenským ochranným zväzom autorským a s asociáciou DJov a hudobných producentov Slovenska. Oproti mne, takže počkajte, sever, dúfam, že to poviem správne, tak juhovýchodne sedí Appaegri, Tibor Appaegri. Ahoj Tibor. A Milan Hugo Horeličan, čo je náš ambasador. Môžeme to tak nazvať, Tibor? Môžeme to tak nazvať? Detašované pracovisko a ten taký pilotný kolega, ale veľmi cenený, a práve k dnešnému hostovi nás dostal práve on. A musím sa naozaj priznať, že veľmi ma teší na tej našej činnosti alebo naozaj tom, čo robíme, pretože hudbu milujeme, ale tá nás spája s rôznymi ľuďmi a tohto človeka, ktorého naozaj za pár sekúnd predstavím, som ešte pred 2 hodinami a 15 minútami nepoznal osobne, vedel som o ňom od týchto dvoch mužov, ale nevedel som, že budem mať možnosť robiť rozhovor s Jánom Sedilekom z Banskej Štiavnice a vlastne všetci ho asi prezývajú Hymy, lebo to ste mi povedali vy a vy tu len hovoríte Hymy sem, Hymy tam, takže dobrý deň. Dobrý deň. A pokiaľ mám správnu informáciu, tak momentálne sa staráte o Mestské informačné centrum v Banskej Štiavnici, ale v konečnom dôsledku, a teraz tiež sme si tu merali nejaké skúsenosti a roky, vy ste 50 rokov na scéne ako DJ. No, 50 nie, skoro tak 48 až 9. No. 49 a 2 mesiace, hej? Áno, ale som ako hrdý na to, že som sa dozvedel, že som dlhšie na scéne ako Tibor. Tak, Tibor, jak toto je možné? A to ste ešte aktívni takisto, hej? Hej, akože ešte si niekedy, ako my to hovoríme v Štiavnici, zvrtnem, keď ma to chytí, tak akože ešte si zahrám takú. Pre priebeh podcastu, aby vám to bolo komfortné, mám vás volať pán Sedilek alebo Hymy? Hymy, tak ako keď som Hymy, tak ako všetci vedia, tak aj ty. Aj Tibor o mne vedel, v živote ma nestretol, nepočul, ale vedel, že nejaký Hymy volá kde. Takže. Poďme ku koreňu veci, prečo Hymy? Ako študent gymnázia som raz dostal takú nálepku, bola to žltá nálepka s čiernymi písmenami, bolo tam napísané Hymy Surinman Lehti, to neviem, čo je, to je po fínsky, a je to vraj obdoba nášho časopisu alebo denníka Nový čas, nejaký takýto fínsky bulvár. A tú nálepku som nosil na kufri a ostalo mi to celý čas aj počas vysokoškolského štúdia v Bystrici, ešte dokonca aj prodekan Baxa ma volal Hymy. Ako tak, nehovoril mi súdruh Hymy, ale že Hymy. Vy ste narodení a žijúci tu, v Banskej Štiavnici? Áno, ja som ako Bansko-Štiavničan, ale ako moje korene sú z východu, lebo moja mama pochádzala z Nižného Medzeva a druhá časť rodiny z Košicoch. Mm-hmm. Takže ako, my tam košíme to. Hej. Veľmi blízko mám ako k východnému Slovensku. A vlastne aký bol ten štarter toho všetkého, že dnes tu sedíme skoro po 50 rokoch a ste dodnes aktívni a tá láska k hudbe vám vydržala na celý život v podstate? No, čo vás nakoplo k tomu, že ste sa začal zaoberať diskotékami? To bola možno úplne náhoda, ako každé dieťa z učiteľskej rodiny. Mám absolutorium z Ušky, teraz základná umelecká škola, odbor klavír a tak. A zase sa to k tým Košiciam ťahá, keď som bol na prázdninách, som si kúpil prvý magnetofón B444 ešte áno, a potom ako som si niečo nahral a tak, a potom som šiel na gymnázium a na prvom ročníku bol nejaký večierok v telocvični alebo tak, a miestny DJ, ktorý tam vtedy niečo púšťal, tak nejako sa unavil, bol silne etilizovaný a teraz, že čo tam bolo, ja neviem, 300 ľudí, a tak som tam začal púšťať podľa toho, čo som počul, poznal alebo tak, a nejako mi to potom ostalo. To bolo, ako sa hovorí, znúdzecnosť. No a potom to išlo čím ďalej, akože mal som známeho, takým mojím mentorom bol už dnes nebohý
diskotékár z Banskej Štiavnice, Marcel Ličko sa volal, on bol prvý, čo mal v regióne prehrávky slov koncertu, chcem povedať. A to bolo zaujímavé, on študoval na vysokej škole a tak, a on keď prišiel, mal najnovšie veci, všetko, tak ako by povedali bratia Česi, to bolo ako Jiříkovo videní, keď on prišiel a hral, a on mi potom vždy počas celého mojho štúdia vždy on hrával každú nedeľu a vždy mi dal nejaký blok, som mohol, ja neviem, hodinu u ňoho hrať, a tak sa to vypestovalo a to bola pre mňa škola života, lebo keď v tom závodnom klube ROH Pleta, keď sa hralo, tam, ja neviem, prišlo 400 ľudí a teraz on, keď povedal, tak keď chceš, tak si zahraj. Tak akože doniesli sme kotúče, všetko, a teraz keď som tých ľudí zbadal, no a išlo to. A potom už, čo ja viem, už ku koncu som niekedy hral aj dlhšie, už sa mu nechcelo a tak, a potom nejako sa to stalo, a keď už som maturoval, tak dokonca prišli z Bystrice z tedajšieho tour klubu, že počuli, že tu je nejaký discjockey a že mám ísť k ním študovať a že sa tešia, a tak sa to potom rozvinulo do väčšej akcie alebo tak väčšieho diapazónu. Aká hudba vás ovplyvňovala na začiatku? Ja som bol čiste ten rockový, akože rock a stredný prúd, ja neviem, čo boli vtedy tie kapely, ja neviem, Zeppelin, Purple, všetko, alebo potom tie bubblegumové Kenny a takéto, a Hello, to bol vtedy vrchol všetkého, Sweet, Slade, no a ja vždy, keď sa niekedy rozprávam aj s mladými ľuďmi, keď hrám, hovorím, že vy si neviete predstaviť, by ste umreli, keby ste prišli, v čase sa posunuli a prišli na takú diskotéku. Ja už napríklad, keď som len prišiel v Bystrici koncom 70-tych, začiatkom 80-tych rokov, tak tam už išla taká, ja neviem už ako ten disco sound, čo bola tak, a to my sme také nie, to tuto u nás sa hralo ešte stále rúbanice a všade. Akože rockové veci myslíte. A zoberte si, vy ste aktívny DJ, bol ste niekedy za posledné roky na súčasnej diskotéke? Nie, ja som prestal... Nechoďte, lebo umriete. Nie, ja to nechcem. Umriete. Ja už som začal trpieť v 90. rokoch, a preto som aj v 90. rokoch ako oficiálne prvýkrát skončil a prehúpol som sa do tej sféry, že oldies DJ. No. Ak dovolíte, len trošičku sa vrátim k Tiborovi, ale súvisí to s vami. My sme mali rozhovor Tibor s Evkou Liškovou a tá povedala, že bola na diskotéke pred nejakým časom, že zmotala svoju partiu a išli na oldies disco, ale tam to bolo... Už ten rytmus bol iný, čiže bolo to podkuté novými... Ja viem, novými beatmi, ale vlastne súčasná scéna... Ja som naozaj dal za pravdu, že pokiaľ je to oldies disco, tak by mali ísť ortodoxne originál verzie, ale súčasná diskotéka je taká, napadlo ma to aj pri Evke a teraz aj pri vás, že je aj vychádzajúca zo staršej hudby 80., 90. rokov, dokonca aj 70., ale tá produkcia už je naozaj podkutá groovemi, beatmi, už to znie úplne inak, a preto som spomenul to, že keby ste prišiel na súčasnú diskotéku komerčnú, už nehovorím na festival alebo na niečo, tak to by trebalo vyslovene lieky na srdce si zobrať, lebo to sa nedá dať, hej. Ale v tej súvislosti ma to napadlo tiež, a tiež by to bolo možno troška otázka na Tibora, možno aj na Huga, polemizujme. Vy ste všetci začali v 70. rokoch a primárne to bola rocková scéna, možno softrocková, možno hardrocková a možno nejaké začínajúce disco. Diskotéka je pre mňa od slova disco alebo od slova tanec. Vám to zostalo dodnes aj v tých 90. rokoch, možno ste sa už nechcel prispôsobovať eurotanečnej scéne alebo proste tanečnej scéne. Ako vy vlastne všetci traja možno teraz, ale povedzme, buďte takí láskaví, mi odpovedzte ako prvý, vnímate tú rockovú scénu ako tanečnú, lebo pre mňa, páni, rocková hudba je tanečná len veľmi obmedzene. To znamená, aj tá zábava tých ľudí na tých parketoch pri tej rockovej hudbe je iná. Ako je vnímaná DJom rocková hudba, pokiaľ sa nebavíme o rockovej diskotéke? Nie, ja by som chcel takto, ja som potom zaznamenal duševný prerod,
Akože není to len rock, ako to disco bol. K tomu som sa chcel dostať, lebo on musí prísť. Nie, zákonite. A Tibora prišiel na funky. Ja som začal hrať funky. No, akože toto som chcel počuť, Hivi. Disco som tam mal a prekladal som to ako borovičku s vodkou, tak som tam dal aj tie rockové, ostali slaďáky, alebo tak, ale zase zoberme, bol tam potom ten, ja neviem, ako sa hovorí to eurodisco, alebo ten rock tam boli. Zoberme napríklad, ja neviem, Eruption, alebo čo, tak tam boli tie rytmy, alebo One Way Ticket, alebo čo, tak tá melodika tam bola, alebo ja neviem, Cloud Substitute, alebo tieto, to boli všetko, ako ten rockový základ tam bol, melodika, dá sa povedať, ale potom som hral funky a zase napríklad v Bystrici, to malo veľký vplyv na moje publikum, keď som hral v PKO, to ešte Hugo si pamätá, ako nechcem, aby to teraz vyznelo nejako zle, ale tam všetko, tam som bol jediný biely s zvukárom a s prevádzkárom bufeta, ale to boli ako všetko, vtedy bola tá vlna, títo prišli naši spoluobčania v oblekoch, kravaty, všetko toto a oni povedali, to je dobre, to je Černovské hra, to je zo Šťavnice. A takto to bolo a bolo to ako výborné a že normálne zábava bola všetko a samozrejme akože to bol vtedy, ako sa hovorí ľudovo, big beat a oni napríklad aj opačne prijímali, napríklad keď slaďáky, ja neviem, Hotel California, tak to sa im veľmi páčilo. Ja to v svojom živote analyzujem relatívne často, keď mám aj možnosť sa rozprávať s generáciou ľudí, ako ste vy. Ja mám 49 rokov a musím sa veľmi úprimne priznať, ja viem, že ste si prežili rockovú scénu, aj ty, Tibor, a povedzme, preto som vás trošku aj tlačil do toho, že či máte skúsenosti so súčasnou diskotékou, tiež niektoré veci sú pre mňa také, že to už nie je môj svet, ale ak by ste možno mali vy skúsenosť so súčasnou diskotékou, tak by ste povedali, toto nie je môj šialok kávy. A teraz sa vrátim k sebe. Ak by ja som mal začať s rockovou diskotékou, tak ja nie som DJom. To znamená, je úplne úžasné, že pre vás to bola hudba vášho mládí, alebo to, k čomu ste sa dostali a ste sa vyvíjali, ale ja keby som mal otočiť toho raka od chvosta, aby som mal robiť diskotéky, aby som mal hrať Slady a Led Zeppeliny, asi by ma to nechytilo tak, ako ma to chytilo v 80 rokoch, keď už som poznal groove, keď už som poznal basu, keď som poznal funky. Ale môžem k tomu niečo? Môžete. Tibor mi dá za pravdu. To bola akože znúdzecnosť, lebo iné nebolo vtedy. To chcem povedať. A vlastne pre vás to bola znúdzecnosť. Áno, lebo hrali sme to, čo bolo. Ale mňa na celom diskotékovom svete zaujala basová linka a bicie. Čiže ja, keby som počul na začiatku nejaké revúce gitary, ja budem autobusár. Ja nebudem DJ. Ja som musel počuť funky, aby som bol DJom, pretože mne v 84. otec dal do ruky album Thriller a potom druhý Kool and the Gang. A potom som spoznal Tibora. Čiže v konečnom dôsledku ja len na to reagujem, že veľká česť a sláva a tiež tam musel byť ten emočný iný spúšťač, znúdzecnosť, rocková scéna, chcem byť DJ, páči sa mi to, ten je DJ a ja chcem byť, lebo vás to dalo do takej hybnosti, že po 40 8, 9, 50 rokoch ste tu a vychádzali ste zo scény, ktorá nebola tanečná. No, lebo rocková scéna tanečná nebola. Nie. To aj v jednom z podcastov vašich povedal jeden z bratov Rybárovcov z Košíc, že iná hudba nebola, tak sa snažili vybrať tie melodické veci, aby sa dalo na to tancovať. Presne tak, to povedali. Takže, lebo iné nebolo, to si pamätám, ako keby som to včera počul v tom podcaste. Bolo to presne tak povedané. Toto, no a potom už prišli samozrejme aj tie také, akože prišlo v 77. tie disco a takéto, ako napríklad mne sa zdalo, ja neviem, Bonnie M revolučné, to bol ten zlatý stred a to bolo super, akože to bolo... Bonnie M sme museli hrať všetci, pretože ľuďom sa to strašne páčilo. Presne, lebo bolo také... Oni aj chodili do Československa, čiže... Oni boli aj na líre. Áno, boli aj na líre. Ja som raz hral jednu diskotéku v nemenovanej dedine a tam prišli mládenci a povedali mi legendárnu vetu, a keď nemáš Bonnie M, ani nevybaľujú. Hej, to aj u nás je tak. A musím povedať jednu vec, takisto veľmi osobnú, kedy som bol za takého burana, lebo
ja chápem, že po tej zóne roku a konca 70. rokov, kedy prišlo Boney M, bolo to naozaj niečo veľmi inovatívne. A vzhľadom k tomu, že ja som 74 a začal som vnímať hudbu v 82. 3. Boney M a Abu som vnímal, moja sestra milovala Abu, ale mal som ju toľko napočúvanú, aj Boney M, skrze sestry a ešte Bee Gees, že až tak ma veľmi nebrali a ja som sa vyjadril pred jedným nemenovaným kolegom asi pred 3 rokmi, že Boney M ja už neviem počúvať, lebo tak poznáš každý tón. A on povedal niečo podobné, že sa nevybaluj, lebo je milovník, zasiahlo ho to, zmenilo mu to život. Ale tak striktne. Na Boney M mi nesiahaj. Že úplne ho odstavil. Hej. Mňa teda, ale ja rozumiem veľmi múdro a rozumiem aj tomu a úplne som rád, že ste to povedal, Himi, že vlastne prišiel prelom 70. Tibor potvrď, vyvrať, Hugo potvrď, vyvrať. Vlastne koniec 70. rokov a začiatok 80. rokov, kedy tá scéna už začínala mať minimálne na Slovensku, lebo tá hudba sa hrala v Amerike už 70. Tá americká hudba 75 až 80, tanečnú podobu. Že vlastne tá hudba sa menila na tanečnú. Tibor, páni, je to tak? Bolo to tak? Že už sa dalo tak, ako ste povedal, Himi, a s tým absolútne súhlasím. No. Ja dodnes hrám rockové balady ako slaďaky, že už sa dali tie slaďaky trošku obmedziť a keď tak povyberať tie veľmi super veci a vlastne možno ich zaradiť ako pomalšie pesničky. No ale zase ja by som trošku túto namietol, ja keď hrám tie oldisky napríklad, takže ja neviem, AC/DC prídu mladí si pýtať, lebo ano, to je ruba, môžu už AC/DC má vynimočné miesto vo svete. AC/DC, no ale to není, že to, ja neviem, alebo Fox on the Run, ale tú singlovú verziu tam s tými sirénami, to ako od svítu, to ako chcú, lebo to je veselé, teraz sú takéto veci, ale toto spôsobilo možno to, lebo bol kabát, pohoda a to rozbilo všetko. Tak ľudia začali k tomu sa vrácať. Asi áno a za tie roky, určite máte pravdu a za tie roky by som možno trošku ja vyjadril svoj názor, že keď ste začínali v 70. rokoch a 80. ale iba začiatok, lebo potom ste takisto menili tú svoju produkciu, tak vlastne rock bol mainstream. Počúvali ho všetci. A dnes AC/DC je výnimka. Na AC/DC a ja sa chcem baviť a milujem ja neviem, Odyssey alebo Shalamar, ale na AC/DC sa chcem baviť. Ale v konečnom dôsledku rocková scéna, či to zoberieme zľava alebo sprava, už nie je mainstream. Už je to minoritnejšia záležitosť s výnimkou tých prioritných top 30 vecí, čo poznajú rockery, jazzmeni, klasici, všetci. Hej? Čiže v konečnom dôsledku už to sa trošku menilo tiež, že z rockovej scény, čo bola hlavný front na parkete, sa to zmenilo. Samozrejme, tie skladby, čo ste povedali, sú všetko dodnes. Ale jednu vec by som povedal. Dobre. Že, prepáč, že ti skočím, ale najväčší úspech ani nie AC/DC, alebo čo je úplne netypický, čo aj není vôbec veľmi tancovateľná vec, čo tuším, čo poviete. Bryan Adams, Summer of 69. Nie, ja som myslel, že poviete Deep Purple. Nie, Summer of 69, to je také ako hymnické, môžu ľudia si kričať a to není tancovateľná veľmi vec. Ale akceptujú to aj mladé. Áno, to je skladba prvej pomoci. Súhlasím. Na svadbách aj tohto často hrávam a ďalšia vec, ktorá potom už opadáva z energie a je veľmi dlhá a nedá sa skrátiť, lebo ťažko to namixovať, to vôbec nie, a hovoreným slovom predeliť, je One Halen Jump. Hej. Tá skladba má 5:02 a to už je veľa. Hej, že vlastne, lebo je to netanečná vec. Tam jedine, čo ťa evokuje nejakým spôsobom, je skákať. Ale 5:02 minúty ťa to budem baviť. Priatelia, tú rockovú scénu, ako to ja vidím, a poviem aj pár mien, čo som hrával ešte predtým, ako som prešiel, povedzme, do funku. Americká scéna, to znamená Boston, Styx, Kansas, Bachman Turnerov Drag, Eagles, ikona absolútna rangu, Británia, Toto, Foreigner Urgent, som v F-ku, ktorý bol funky klub, musel zahrať, pretože v tejto pesničke, kde spieval Lou Gramm, bolo také saxofónové sa. Áno, tak ale to bol čierny muzikant s rockovou skupinou Urgent, určite to poznáte. Jasne. Proste to som musel. Lebo tam bola taká energia v tej pesničke, že to sa nedalo nehať. To proste
Aj vo funky diskotéke. Poznáte kapelu Chicago? Tak a viete o tom, že produkcia Chicago a Earth, Wind and Fire je tá istá? Tak hej, ale to sú tí istí ľudia. Áno. Čiže Chicago, to som ani samozrejme... To je ako elektromobil. Čiže toto bol môj prazáklad, trošku možno iný, aký mali pohľad na vec bratia Rybárovci, ktorý som chodil sledovať do Véčka, som si kúpil v nedeľu na čaj lístok, ja som sedel tiško na stoličke, ja som sa díval a som absolvoval všetky tie Zeppeliny a tieto veci, ktoré tam oni hrali a vlastne s tým môjim pohľadom som sa trošku aj nejak, že som sa dostal týmto veciam, posunul inak a potom vlastne v 81. 2. som sa zlomil, lebo som počul, myslím, že platňu Rise of the Earth and Fire a bolo vymalované. No ale ani sa nedalo ináč, lebo už to išlo, ľudia, akože samozrejme, to bolo všade. V 77. roku vyšiel mega úspešný soundtrack Horúčka sobotnejšej noci. A to sa dá hrať dodnes, napríklad Stayin' Alive, to stále. Tramps, Walter Murphy and the Big Apple a ďalší proste, a tí to zvalcovali totálne, hej. A to už sme na konci 79. 80. rok. Hej, čiže to podobie to funku a tak ďalej vlastne a nárastom kvality a vlastne toho množstva, ktorý prenikol z Európy, teda z Ameriky ku nám a sme to mohli aj my počúvať a hrať Kool and the Gang a už to bolo vymalované všetko. Himi, bol ste človekom, ktorý mal aj prehrávky a absolvoval ich v tých časoch? No pravda, že všetky. ako keď Chuck Norris, všetky som absolvoval. Napríklad mám veľmi zábavné príhodu z tých 82, keď som ešte bol v bývalom PKO v Bratislave na prehrávkach a tam ešte bol presne vtedy aj Štefan Anderko a títo v porote bol Pavol Hamel, potom Jan Klimo, to bol taký herec, čo vždy tých riaditeľov hrával, tých podnikov kadejakých a mňa sa spýtali, lebo tam boli všetky tie celebrity bratislavské, väčšinou asi tam sa nechodilo, ja som bol vtedy, tuším, jediný z Banskobystrického kraja, tuším ešte Jano Chamula z Detvy bol. No a oni sa nás pýtali, a prosím vás, mladý muž, vy ste skade? Ja hovorím, z Banskej Štiavnice. A to je kde? Takto, no. Takže to bola taká, že vtedy ešte nikto nevedel, že je nejaká Štiavnica, aj že pre Boha, že čo tento človek tu chce. A to bolo také. A ešte druhý zaujímavý zážitok, keď som sa vracal z prehrávok, ma 3-krát zastavila polícia, lebo kamarát ma viezol autom a mali sme aparatúru a že či mám doklad do toho, že či som niečo neukradol. Áno, tak sa musel ukázať, že ja som bol na prehrávkach. Hovoríš o prehrávkach Soul koncertu. Soul koncert, áno, to boli prehrávky Soul koncertu. No. A potom už prišli tie krajské prehrávky a tam bolo potom už zaujímavé, že dokonca akože tí, čo mali tretí prevodový stupeň, tak tí chodili na okresné prehrávky ako do poroty, ich pozývali do komisí. Tak sa začalo. To bolo veľmi zábavné. Akože pred našim rozhovorom ste sa vyjadril a beriem to tak, že faktograficky, že ste bol lokálna hviezda a my pátrame vlastne po DJ-och, ktorí znamenali veľa nielen celoslovenský, ale naozaj aj regionálne. Lokálna pre mňa znamená, keď sme v Banskej Štiavnici, hviezda Banskej Štiavnice. Bolo tu portfólio ľudí na zábavu v kluboch, diskotékach, mali ste svoju klientelu, mali ste svoju generáciu, žila s vami? Žila, lebo takto, preto tu bolo, lebo Banská Štiavnica bola vždy mestom škôl. Tu bola aj takzvaná tá prípravka do zahraničia, takzvané Tuzexové gymnázium, kde okrem iného, študovali, Haščák a všetci títo. To som nevedel vôbec. Áno, vôbec. To bola taká škola, že 4. ročník sa študoval a tu mali zvýšené hodiny, do NDR sa chodilo, ruský jazyk, do Bulharska sa chodilo, do Maďarska, do Polska. Takže a oni ich aj trénovali na to, že ako na odlúčenosť, takže nechodili trebárs ako domov, len raz za mesiac mohli ísť domov a tak a tí chodili ako sem na tie diskotéky a to už... Už chápem tú neprístupnosť tých ciest, tá odlúčenosť. No, ale druhá vec bola aj to, že oni vtedy to boli všetko, ako sa hovorí, preto to volali Tuzexové gymnázium, lebo to boli deti z potentátskych rodín, z veľkých miest a tak, takže tých sa už nedal oklamať niečím. Tí už vedeli
smer aj všetko, aj poznali muziku aj tak, takže preto sa mi možno aj podarilo vypracovať tak, že potom som ja napríklad mohol hrať aj v tej Bystrici alebo aj vo väčších mestách, lebo toto bola škola života. Rozumiem. Lebo ako tých sa už nedalo oklamať, že ja neviem, pustím niečo a že toto je teraz také super, že zbláznite sa. Proste ste ich neopil rožkom. Nedali sa opiť rožkom. Presne. Boli to ľudia z väčšieho sveta. Tak. A bol tu nejaký klub alebo nejaká diskotéka, ktorá bola vystavaná ako diskotéka, že to nebol pub s hraním cez víkend, ale bola to diskotéka? Nie, tu nebolo nič, to presne ako Tibor tiež v jednom zo svojich podcastov spomínal, boli tie kultúrne domy a tak, a to bol závodný klub revolučného odborového hnutia národného podniku Pleta a tam každú nedeľu bývala diskotéka, ja neviem, od 4:30 do 4:30 a to bolo peklo, hej, že ja neviem, o 4:30 začalo, 4:30 aj 8 minút už sa tancovalo všetko, 300 ľudí, stále to bolo plné všetko a všetci pili kávu, hej, lebo sa lialo pol decilitra, aby nevideli, lebo sa nesmelo vtedy piť, tak všetci tí starší chodili so šálkami ako od kávy po sále, že akože nič sa nedeje, ale to boli krásne časy a to bol akože to bol áno, socialistický realizmus, no. A to bol permanentný rock'n'roll, to bolo akože, a tí ľudia vedeli a ešte to bolo tiež raz spomínali to bratia Rybárovci, že stačilo povedať dievčatám a hneď bola diskotéka, rozchýlilo sa. U nás to bolo tak, bola v strede mesta očná optika, ktorú viedla pani Celderová a tá napriek všetkým zákazom vždy bola ochotná mi vylepiť plagát. A tam normálne ľudia vždy piatok prišli, že či bude plagát a keď bol plagát, že v nedeľu je diskotéka, tak v nedeľu bolo plné. Ten plagát stačilo vylepiť piatok o 12:00, čo ja viem, na 2 hodiny, potom ho rýchlo stiahla, aby toto a tí ľdia prišli. Úžasné. Toto je úžasné. Takže každý povedal jeden druhému, tretí, štvrtému a toto. Koľko, vy ste povedali jedno meno, myslím, koľko kolegov z vašej doby, ktorí si to s vami ťahali, lebo predpokladám, že ste nebol úplne sám, tu v Banskej Štiavnici bol DJov? Takých, ktorí hrali, nie takí, ktorí túžili hrať, ale boli vo výkone. Nie, no tak dá sa povedať, traja sme boli takí. Bol ten Marceličko, ktorý mal aj tie ako prehrávky slov koncertu, to bol taký ako priekopník, ten vedel perfektne aj anglické, všetko, ten ako, lebo tam sa hovorí, že kto bol môj vzor, pre mňa mohol byť vzor on, a potom mal som ešte rovesníka, žiaľ už tiež tragicky zomrel, volal sa Miloš Bauko a ten tiež bol taký zhruba v mojom veku a ten niekoľko rokov po mne začal a ten tiež to bola vlastne potom taký konkurenčný boj, že kto ako čo on hral, také komerčnejšie a tak, takže ako... Doplním, nech sa páči, prosím. Že spomínal kolegu aj nášho priateľa vekovo takisto blízkeho ako ja, a to bol Janko Chamola z Detvy. Áno. Janko Chamola vlastne, ja som ho zažil u nás v Košiciach, kde končil vysokú školu, lebo študoval u nás, dokonca si tam našiel aj manželku. A on vlastne začínal ešte predo mnou vo Včku po Rybárovcoch. Mm-hmm. Hej, to znamená v roku 78, 77, hej, vlastne vtedy Janko Chamola tam pôsobil a nielen tam, ale aj v iných kluboch a potom hore, aj klube hore na Podradovej, na Vysokej škole veterine. A Janko bol tiež jeden z mojich vzorov, hoci my sme neboli vekovo navzájom nejak starší. Ja som napríklad starší od Himiho, ale Himi dlhšie hrá. Mm-hmm. čo je super, však to je fajn, hej, začal na človeku. Čiže a tento človek mal tiež taký dár, taký osobnostný. Ak to počúva, teda ho pozdravujeme, bo som tiež nevidel 30 rokov, Janka Chamolu. A vlastne tiež ma svojím spôsobom ovplyvnil, tak ako ma ovplyvnili Rybárovci. A ty si s ním vlastne v styku bol? No ja som ho stretával tak, lebo niekedy on sa tomu venoval určitý čas aj profesionálne, viem, a on chodil niekedy k nám hrávať a tie videodiskotéky a takéto a to je to, čo ty spomína, že vzor, a lebo vtedy my sme boli ešte rozhlasoví discjockey, my sme uvádzali a tak, a kto mal prejav a tak, on vedel, dá reči, to ako povedal aj pani Líšková, že presne, že
českí discjokej prišli a že my sme mali možno lepšie aparáty, ale tí vedeli. Ja napríklad som poznal Honzu Beneša, keď som bol v Prahe na vojne a to bol ten stačilo len keď rozprával, teda ani nemusel nič púšťať. Nie, ale o to ide. Takže a vtedy my sme toto brali, že ten vedel, ten bol dobrý, ten povedal 3 vety a všetko sedelo a boli sme nadšení a hltali sme každé slovo. Teraz napríklad ja sa už ani nestretnem v súčasnosti s DJom, ktorý by uvádzal. Veľmi málo ide. Hltali sme každé slovo? Áno. To by som možno aj trošku chcel rozobrať a veľmi si vážim aj ľudia, ktorí sa nad tým zamýšľajú alebo vlastne vnímajú tie dekády, podľa mňa nevyhnutne dôjdu k záveru, že si to vážia, to hovorené slovo na tej diskotéke a dnes všetky informácie človek dostane z digitálneho sveta a ja si pamätám diskotéky, kedy možno aj Tibor, teda určite aj rôzni iní, ktoré som navštevoval, mi dávali informácie, ktoré som nevedel dostať. Tak, to je pravda. Hej, a už nehovorím o tom, čo sme sa bavili skoro na všetkých podcastoch a hlavne tých 80 rokov, že tí DJ boli mienkotvorní a oni určovali alebo poznali svetovú muziku, smer, ktorý sa bude na parkete tancovať. Dnes je to iné, o tom sa nebáme, lebo to je šialené dnes. Hej? Ale zaujímal by ma možno názor vás všetkých troch, ale vás, Hymi, určite. Hovorené slova diskotéka a práca DJ-a. V čom podľa vás spočívalo to celé čaro toho DJ-a, tej produkcie? Lebo dnes čaro DJ-a spočíva hlavne na modernej diskotéke v 100% mixingu. V tom, že na tom parkete tí ľudia, a to vám hovorím páni úplne vážne, pri minutáži si to viete vyrátať, za 60 minút hudobnej produkcie počujú 50 skladieb. Takto funguje moderný DJing na festivale alebo v veľmi progresívnej diskotéke. V tom čase to nebolo možné, nebolo to populárne, nebolo to potrebné. V čom bola tá pridaná hodnota toho DJ-a podľa vás z vašich skúseností? Lebo pridaná hodnota Tibora bola tá, že vlastne priniesol medzi ľudí vplyv novej hudby, ktorú poznal, ktorú dával, ktorou žil a vlastne do toho dával svoj hlasový prejav, svoj život. Ale mňa by zaujímal váš názor, prečo ste pri tom zostal celé roky a čo ste do toho zo seba dával, aby ste sa v tom cítil tak komfortne, že dneska rátame 50 rokov a žijete DJingom. To nie je len vždy, že tie podávať informácie. To je jasné, že nie. Jasné. Ja neviem, že názdar Ferov minulý si nebol, alebo tak ako hovoríte, alebo hovoria naši maďarskí bratia, bekepíšek. Hej, že nejakú takú hlášku, niečo navyše, čo tam je, čo oživí toto. Bansko-Šťavničan hovorí maďarsky? Ale nie, to len to nie, ten backupéšek není slovenský ekvivalent k tomu slovu. To je niečo také ako nejaké vsúky alebo vpľúvanec alebo niečo také. Takže to je intermezzo, niečo také povedať, že a tí ľudia napríklad také zahusťovadlo. Hej, a oni boli radi, že aha, on si ma všimol, že ja neviem, že som prišiel a zakýval mi, alebo rozumiem. Také a hneď poslali pol deci, alebo ja neviem čo. Nie. Pozornosť, hej? Hej, ale to nie, hej, upútať, že baviť sa. Napríklad ja som mal vymyslenú takýto, to dodnes všetci, keď sedíme volať na pive, sa z toho rehocu, že príklad volá, kedy to bol najväčšie, prvé miesto anglické hitparády a neviem čo, ale ja som napríklad povedal, mal som taký propagačný single, to dodnes si pamätám, dáke skupina El Parazol, to bolo dokonca Not for Sale a neviem, ako sa volala už tá skladba a som povedal, že to bolo minulý týždeň 28. miesto, ja neviem, na Novom Zélande, čo bol nezmysel, lebo kde sme my vtedy mohli vedieť, čo bolo na Novom Zélande. Ale treba, tá skladba sa zapáčila ľuďom. Tancovali a potom prišli, že vieš čo, pustí nám to, čo bolo minulý týždeň 28. na Novom Zélande. Lebo ťa počúvali. Hej, to je to, že a normálne urobil som si hit taký, ktorý akože vôbec neexistoval, lebo to boli také tie vzorky, to mi niekde som zhodal, platiu, že Not for Sale, čo asi do rozhlasových
štúdií dávali propagačných a tak. Moser sa volala skupina a El Parazol bol single. A to bola taký ten Italo disco a to strašne to letelo a hovorím, to som hral možno potom 3 mesiace. A stúpalo to potom asi na 7. mieste som v Novom Zélande skončil. Už ďalej to nešlo, už sa to... Keď sa na vás pozriem, aby sme sa nepoznali a stretneme sa niekde, povedzme, na nejakej vernisáži, nikdy v živote, a keby som žil ešte jeden život, ani v tom druhom, ani treťom, ani štvrtom živote by ma nenapadlo, že niečo máte spoločné s hudbou alebo s diskotékami. Pozriem sa na Tibora, poviem si áno, ale na vás nie. Chcem tým povedať, čo je vo vás to srdcové, že vás to baví. Lebo mňa bavia harmonie, mňa baví basová linka, mňa bavia bicie, mňa baví dať ľuďom tú energiu a dostať ju späť a milujem muziku. Čo je vo vás, Himi, že ste naozaj pri tom a prepadol tomu na celý život? Takto, možno to je podobné, ale ja to definujem ináč. Ja napríklad, keď idem hrať, ja už teraz som chorý z toho, že idem piatok hrať, ale nie to, ja mám ešte tú zodpovednosť, všetko, ja nespím, ako ja som na nervy a čím som starší, tým viac, lebo ja obdivujem mladých disjokejov, dnes on napríklad idem volať, kde on tam si fajčí, pije kávičku a tam BPM sa mu sami napočítavajú a jemu je jedno, či ľudia sa bavia, či nie, on dostane tie peniaze, všetko toto, ale hovorím, ja s tým žijem, ja som chorý, keby mi netancoval, ja sa začnem potiť, všetko toto, som na pokraji nervového zrútenia, takže, ale ja som sa v tej hudbe našiel, ja mám napríklad doma asi 2,5 tisíc CD-čok originálov, ja mám aj drahý aparát doma, tak si púšťam a tak a ja som ten typ, ja napríklad mám aj CD-čka, ktoré ma nezaujímajú niektoré, ale viem, že sú ako dôležité pre populárnu hudbu, hej, tak ich mám založené, alebo tak. Takže preto ja som tá hudba, neviem, ja som všetko možné už robil v živote. Ja som si, vydal básnickú zbierku, robil som 2 výstavy fotografií pred 5 rokmi na staré kolená a v Štiavnici, a nefotil som Štiavnicu, zo sveta, Londýn, Edinburgh a nebudete mi veriť, ja som tie fotografie predal všetky, čo som ako ostal zdesený aj ja sám a potom už nič. Ja všetko urobím, 2-krát alebo 3, jedine tá hudba mi ostala, akože to robím ako dlhodobo. Ja vždy niečo, nikdy som ako v živote by som nepovedal, že k tomu budem inklinovať, ale potom nejako mi to ostalo, ale to je skôr to, že ja nie ani sprostredkovať baviť sa, ako a že komunikovať s ľuďmi a neviem čo. A toto je to. Minule tam boli dáky z Bratislavy, čo robíval v diskotéke, on bol prekvapený, on povedal, akože on ostal celý večer a on povedal, ja som vás len celý večer počúval. Že tá hudba nebola podstatná, takže no. Takže, lebo ja im dáku príhodu, ako bolo kedy, keď im poviem, som hral raz v Polane vo Zvolenie, ma kolegovia zo Zvolena pozvali na staré kolená a táto legendárna hláška, a keď nemáš boniem, ani nevybaľuj. A keď to a ty sa rehotali všetci a tak akože. No. A najväčšie vyznamenanie pre mňa bolo, keď som odhral, tam som 1,5 hodiny som si zahral, nikto ma nepoznal a čo bol biletár a šatnár, tak povedal, všetci dobre hrali, ale ty si najlepší hral. A čo mi bolo treba viac? A preto to sa oplatí žiť. Ale pritom som týždeň predtým nespal. A ste sa potili. Hej, doslovne. Akože. V 80. rokoch, kedy ste možno hrával veľmi intenzívne, ste aj pracoval? Alebo to bol taký hlavný zdroj príjmu? Nie, Dalo sa to vôbec len z toho žiť? Nemyslím vyžiť, hoci to tiež bolo ťažké, ale dovoloval to štát? Že si len DJom? Nie, ja neviem, ja som nikdy z toho nechcel žiť. Preto ja hovorím, ja aj keď som v tých 90. rokoch skončil, lebo tam už prišli veľké aparatúry, veľké svetlá, veľké všetko a ja aj teraz, ja nemám ani aparát, ja si požičiavam, alebo ja neviem, zaplatím človeku, ktorý mi to dovezie, odvezie, ja mám akurát také prehrávače a média. Takže nie, ja som stále bol zamestnaný, ja som vyštudoval cestovný ruch, potom som, roky som učil
nemčinu a ekonomiku a to bolo najväčšie show, keď som mojim študentom zahral v klube Rubigal záverečnú pred maturitami diskotéku a také. To boli také zábavné, milé spomienky, ale hovorím, že nikdy som... Ja som chcel vždy si zarobiť, aby som... Veľa som cestoval. Bola, kedy, ja neviem, zájazd Čedoku stál 15-20 tisíc, tak za rok, aby som si zarobil na jeden zájazd. A každý rok som šiel. Nikdy som to nechcel robiť profesionálne. Ja preto obdivujem mojich rovesníkov, ktorí ešte hrávajú, že ešte stále hrávajú a že akože už nemusím. Akože už napríklad viem, že majú aj dobré dôchodky a stále každú sobotu, nedelu. Ja nie, ja som si povedal, chcem teraz aj žiť, chcem, ako ja neviem, prísť a nemusí ísť večer, ja neviem, hrať, ale že si sadnem a budem si počúvať ako len pre seba doma. Tibor, teraz taká rýchla otázka na teba. Bol niekto v 80 rokoch, koho si poznal a iba hral? Dalo sa to? Myslím si, že nie. Nedalo sa. Všetci sme boli zamestnaní. Zákon to nedovoloval. No, tak som myslel, no. Pretože diskotekár ako taký, ktorý chcel účinkovať na verejnosti, musel jednak mať prehrávky. Bez prehrávok sa to nedalo. Si neškrtol. A ďalšia vec, že diskotekár ako taký nemohol byť umelec na voľnej nohe. Slobodné povolanie. Nebolo. Túto tému až otvoril Addis. Hudobník, ako mohol byť. Môj otec bol hudobník a bol na voľnej nohe. No, to si to pamätám. hovorím, ale DJ neboli. Rozumiem. A Hugo, ty si mal na starosti Osvetové stredisko Banskej Bystrici. Tak si spoznal Himiho? Jeho som v podstate poznal už predtým, keď hrával ako v Tour klube. Ja potom som ho poznal, keď chodil na prehrávky, na krajské prehrávky. A v podstate z tých diskotekárov som vedel, ktorí išli na prehrávky, že kto spraví a kto nie. Hej. A pri tých, o ktorých sa vedelo, že nespraví prehrávky, tak dalo sa prižmúriť oči, lebo bol treba dobrý konferenciér, že vedel dobre komunikovať, rozprávať o tých pesničkách, mal dobrú choreografiu piesni, hej, ale technicky bol nulový, alebo zase bol veľmi dobrý technik a v tejto oblasti bol zase nulový. Hej. A hovorím, bez prehrávok sa nedalo a v tom čase nemohol byť discjokej ako na voľnej nohe. Rokovalo sa o tom v 88., 89. aj na ministerstve financií, na ministerstve kultúry, ale 89. sa to uťalo a uvoľnili sa. Rozumiem, nikto sa tým nezaoberal vtedy. Nikto sa tým nezaoberal. A ďakujem za odpoveď. A keď hovoríme o dobrej technike DJ v 80. rokoch, ale nehovoríme o mixingu, v čom, páni, spočívala tá technika? Konferenciérstvo, moderátorstvo alebo moderovanie, jedna vec. Niekto bol lepší, niekto bol horší. Ale keď hovoríš, že tento nebol možno ideálny v moderovaní, ale mal dobrú techniku, o čom hovoríme, keď nehovoríme o mixingu? V tom čase mixovanie neexistuje. Áno, čiže o čom hovoríme o tej technickej zdatnosti? O tom, dá sa povedať, že záležalo, ako mal diskotekár choreografiu, ako vedel vybrať nadväznosť. Čiže dramaturgiu? Pesničky, ako mal dramaturgiu, že vedel vybrať hudbu tak, že gradovala, išla... Pracoval s emóciou publika, áno. Čiže o tom hovorím, o tejto technike. Rozumiem, samozrejme. Ale keď myslíš na techniku ako strojov... Nie. Myslel som na techniku osobnosti. Technika strojov bola adekvátna možnostiam a výdobytkom. Lebo že nedá napríklad Earth, Wind and Fire a za tým AC/DC. Jasné. A sú aj takí, čo aj dnes to robia. Bohužiaľ. Musíš to cítiť. Presne tak. Himi, rád by som sa opýtal, na čom hráte dnes? Ja mám... Hovorili ste, že máte playere? V playere mám. Ja som asi ako jediný vo vesmíre, čo ešte hrá z mŕtvej vývojovej vetvy z minidiskou. Ja normálne mám 2 minidiskové prehrávače. Tak to s vami chcem fotku, áno, to ste. Minidiskové prehrávače ako Sony a mám ešte média ako kopec a tam si to nahrávam, alebo tak, že si pripravím. Má to veľmi dobrý zvuk, minidisky majú výborné zvuky. A keď sa to napojí na dobrý aparát, tak akože není to problém.
Takže ja s týmito minidiskmi hrám, ja neviem, keď som znova začal hrať aký 97-8 a odtedy hrám. Pamätáš si, že sme museli hrať aj Slaďaky? Ja hrávam stále, ja s tým nemám problém. Na konci ja hrám, normálne v klube. Nie na konci, ja normálne mám ja len na konci. Ako volakedy 40 minút, alebo tak a na konci pekne a všetci žiadne a všetci hneď sú Slaďaky a ešte 1 a 8 a 9 a všetko. Ako v podnikoch zrejme niektorých to funguje, my sme sa už bavili v takej komerčnej diskotéke, to nefunguje. Ráno ja hrávam, cez večer nie, ale verím, že sú ľudia a páry, ktoré si to veľmi užijú. To my sme sa už rozobrali. Ale ja som hrával aj v tej pražovni disko klube normálne, tie oldisky a ja som to tam dal a zvykli si na to a nemali s tým vôbec problém. Ešte by som povedal skôr, že keď sa to pomalšie rozbiehalo, keď som drysol Slaďák, tak zrazu zo všetkých kútov vyliezli ako duchovia a potom už ostali ako po treťom Slaďáku. Zaujímalo by ma, Himi, v 80 rokoch ktorý žáner alebo ktorá produkcia, ktorá hudobná skupina, ktorý vplyv vás konkrétne najviac ovplyvnil? V 80 rokoch? Áno. Ja neviem. Johnny Hates the Jazz. Krásne. Toto sa mi páčilo napríklad potom, ja neviem, z tých funky, čo tam bolo, ja neviem, tí Stock Aitken Waterman, to som mal rád, no samozrejme, Kool and the Gang, Celebration a Get Down Only, tak to boli akože trvalky, to som mal akože rád. No a potom ešte, ja neviem, Dianu Ross. A keď dnes robíte diskotéky, ktoré sú oldies, po ktorý rok idete? Teraz sa už dá ísť kľudne, niekedy idem do 2000 už ako. Čiže máte prehľad aj v hudbe 90 rokov a milénia, hej? Ale jasne ako. Ako sa vám zapáčil, povedzme, zvuk 90 rokov, štýly 90 rokov a možno aj hudba okolo roku 2000? Napríklad Black Box Ride on Time. To je srdcovka, no. Takže akože... No. Takže to nie, ako sledoval som to tak, ako, ale hovorím, okolo 2000 som prestal, akože tam som už potom cítil, že ako, to sa nedalo, akože už potom. Ako. Ale zase zoberme to tak, keď sa to objektívne bere, že v posledných 5-6 rokov není žiadny letný hit. Veď zoberme teraz, keď počúvame napríklad Express, teraz je, tuším, What is Love, dáky remix, dáka ženská spieva. To je David Guetta urobený, áno. No, toto a všetko, nič, akože, posledný letný hit bol, bože, ako sa to, Dragoštadin, Ozon. To bol posledný letný hit. Alebo Ruslana, to, čo vyhrala Eurovíziu. Ináč, keď hovoríte o Black Box, tak ja Black Box milujem. No. A tam bola modelka, ktorá to ale nespievala. Oni mali aj poťahovačky so Sudom, lebo vyťahli tú skladbu zo spevu Loláty Holovej zo 70. 80. rokov. A aj Ride on Time, aj všetky tie Everybody, aj Fantasy spieva Marta Voš. A Marta Voš, to je spevačka z 80 rokov, to asi evidujete, z Waiters Girls bola. Presne tak. A ona aj naspievala CNC Music Factory Gonna Make You Sweat. To je Marta Voš. Hej, čiže Black Box, to celé je tak prepojené, že absolútne úžasné, ale vkus úplne, že super. Prišli ste na chuť house music? Neviem, ako... Aj Black Box je začiatok house music. Ja som sa prišiel, lebo prišli, akože zase moje publikum rástlo so mnou a prišli, že Himi, pusti nejaké house bomby. To volali, takže ako, tak som hrával aj takéto, akože nemal som s tým. Pýtam sa preto, lebo samozrejme EDM scéna, ktorá je v súčasnosti, ktorú asi nikto z nás už nepočúva veľmi, ako tu sedíme, je aj pre mňa niekedy nezrozumiteľná. Ja milujem elektronickú hudbu, milujem house music, naozaj Black Box je elektronická hudba, takže to sme doma všetci. Ale Millennium vytvorilo úžasné veci od Daft Punku cez Mojo Lady, proste Spiller, Moloko. Spiller napríklad. No, tam sa s vami chcem dostať. Či tomu ste prišiel na chuť. Presne tam sa s vami chcem dostať, lebo podľa mňa to sú veci, ktoré možno Hugo tak nepočúval tú muziku, ale myslím, že Tibor to má zmapované. Je to hudba, ktorá by nám mohla niečo hovoriť. Čiže toto môžete?
Spiller hrávam ešte dokonca, lebo to je asi 2000-ka taká. To je 2000-ka, hej, 2000. Takže to akože to bez akýchkoľvek problémov. Áno, to nemám problém. Dokedy to chcete ťahať? Pozor, ja hrávam tak, dá sa povedať, raz za mesiac. Ja žartujem, myslím ľudsky. Ako tak, takým bude o mňa záujem, alebo kým príklad, že kým sa volá, kde nanominujem a prídu na mňa. Ste drahí, Himi. Asi, hej. Lebo nebudem menovať DJ-a, mal som jeden podcast v Bratislave, všetci ho poznáme, všetci si ho veľmi vážime a mimo mikrofón mi povedal, že on akože hráva, ale ho nikto nezaplatil, lebo takú cenu nastrelí, že tam je rovno filter, že či áno, ten človek povie, alebo nie, ja si rád zahrám, nikomu sa netlačím, ale svoju cenu si poviem, hej. A bolo to cez 1000 eur, hej, za večer, hej. Takže v konečnom dôsledku toto mala byť už len taká žartovná časť debaty. Nie, to zase nie, ale ja keď teraz ako viem, čo mám známeho, čo hráva v tom Spirite a tak oni... Bratislave, myslíte? Oni málo dostávajú, oni tam dostávajú nejakých 100-200 eur. Je to presne tak, akože kluby majú veľmi ťažké časy a aj tí DJ nie sú tak honorovaní, možno keď sú nejaké festivaly, respektíve keď je nejaká party a je nejaký headliner a tých headlinerov na Slovensku nech je dokopy tých veľmi vyhľadávaných 15, ale prestrelil som 5, takže ich je 10, tak ty si svoje vedia zapýtať, ináč klubová scéna a rezidentní DJ majú rádovo v tej sume, o ktorej sa bavíme. To je absolútne v poriadku. To sa mi volá kedy dávno, v ranej mladosti to. Čo je možno trošku jednoduchšie, ale tiež to nie je zadarmo, je to, že hudba, my hráme digitálne, to znamená, ja hrám s harddiskov alebo v podstate nejakých flash diskov, alebo v súčasnosti úplne veľké kapacity SSD diskov, je to veľmi pohodlné hranie, kvalita je súprová, nejaké vávka, nejaké formáty a podobne, ale ten nákup tých skladieb je relatívne veľmi dostupný, že keď človek si to vyhľadá, tak skladba stojí euro 50 a tak ďalej, že sa to dá sa to vykryť. Zaujímalo by ma možno ešte pred nejakými poslednými otázkami, plývali na vás nejakí DJ slovenskej scény, boli mimo DJ-ov, ktorí s vami žili v Banskej Štiavnici, nejakí vaši priatelia, sparingovia, vzory vo vašej zóne vplyvu, vo vašej úrovni a tak ďalej, ktorých ste bral, od ktorých ste sa učil a potom aj zahraniční boli takí? Nie. Ja som zahraničnú scénu som absolútne nesledoval a túto, keď boli na Slovensku, ja som to nikdy nebral, buď som ich tých DJ-ov poznal, že boli kamaráti, Vilo Jurášek alebo títo, ale nikdy ja som nehodnotil, že ako hrajú, alebo čo hrajú, alebo tak. Ja som to vždy bral tak, že akože to sú moji kolegovia, kamaráti aj v Bystrici, čo sme sa poznali, ja som nikdy akože nebral. Možno preto je tajomstvo mojej dlhovej kosti, že som bol vždy sám sebou a nikdy som akože neviem, a zahraničných absolútne som nepoznal, akože vôbec som to nesledoval. No viem teraz tí tanečníci, jasné, to sú producenti, jasné. Producenti, ale ako nikdy som akože aj celú slovenskú scénu, veď my sme, súputníci, Tuček, všetko, poznáme sa, ale ako nikdy som, že by som kde. Znie to možno arogantne, ale znie to absolútne prakticky. Táto moja otázka, ktorá bude teraz, tiež nemá byť arogantná, respektíve tá téma, a spomenul som to pri tej vernisáži, kedy by sme sa stretli, tak poviem, že nie ste disjokej a niekto povie, Jan Sedilek, je disjokej, a hovorím, nie je disjokej, je a nie je. Pôsobíte veľmi civilne, to preto. A ja sa chcem opýtať, že vlastne v rámci svojej produkcie čaká vás piatok diskotéka. Zoberiete na seba nejaký kostým, teraz nemyslím, že budete za šaša, ale že či zmeníte svoju výzáž, alebo je to naozaj tak, že príde Jan Sedilek, Himi, civilný človek, ale upúta produkciou. Tak. Ako vyzeráte na diskotéke? Tak ako teraz, akurát si zoberiem tričko, niekedy mám také ešte, čo mi nakreslí, že oldies party, tam s tými rolátormi a také sú také postavičky, ale to není podmienka. Nie, takto prídem ako teraz. No, akurát, že si beriem vždy 2 trička, lebo som nervózny, prvé hneď prepotím a potom si dám druhé, už potom som kľudný. To už vydržím až do rána. Keď vám tancujú. Hej. Keď netancujú, berete 3. Potom a uterák. Čo nesmie chýbať na vašej diskotéke? Aký štýl, aká hudba, aká pesnička?
Toto je zvláštna otázka, lebo raz som hral s jedným kolegom ako oldisku a ten mi celý týždeň vyvotoval dávno, asi 10 rokov, že čo budeme hrať a čo. Hovorím, ja prídem, sa pozriem a zahrám. Že vôbec nikdy ja toto nerozmýšľam, že čo budem hrať. Akože viem, dobre, mám také akože že skladby, s ktorými rád začínam, napríklad ten Hedevej, to Vody z hlav, to vždy je také, to je veselé, hopsavé, to vždy a keď už úplne je zle, keď už fakt sa nedá, tak potom musím... Nie. Dlouhá noc. To je už úplne dno, ale vtedy, ako nie vtedy a vtedy... Vy ste ho už prerazil v tej chvíli. Hej, áno, ale ja viem, ale to sa nestáva, akože, ale viem, no. Ja, keď niekto príde, že... Ale čím to je, mi povedz, čím to je? Neviem, nerozumiem to, ale musím uznať, určite sa aj tebe stalo, to je fenomén. To keby všetci boli mŕtvi, toto pustíš a zrazu všetko, vyjde slnko, mesiac, všetko. Ako je to tak, pani, a stáva sa mi, keď mám svadobné stretnutia a dohadujem privátku, že sa pýtajú. Hej, áno, niektorí takí ľudia sú, že najradšej by ju nepočuli, že to dajú na blacklist, lebo aj to sa stáva, ale v konečnom dôsledku im vysvetlím jednu vec, že je to komerčná svadobná pesnička, ktorú ani ja si neužívam, ale musí ísť. A sú takí ľudia, moja sestra je taká, je ples alebo svadba, keď neznie dlouhá noc, to bol zlý ples, to bola zlá svadba. A čokoľvek tam môže ísť, to bol zlý ples, zlá svadba. Ale zase zoberme to z druhej strany, napríklad ten druhý hit, to nieco uvidíš, či čo to je skoro roková vec, ako čo mali ten prvý, Maximum Turbulence, tá prvá vec. No, Mašinku len vtedy, keď pri mne stojí. Áno, že to pod hrozbou zbrane. Že to ako... Ale nie, no to sú svadbové, to není na normálnych diskotékach. Hrával si aj svadby? Pravda. A dal by ste sa ešte aj teraz nahovoriť, alebo stáva sa, že hrávate svadby? Hral som asi pred 3 rokmi jednu svadbu. Ako nevesta bola zo Štiavnice a neviem, oni boli volakde, že zase ten Trebišov, ako z Ivety. Ale to bolo veľmi zaujímavé, že som zahral, ale tam som hral riadne Rúbanice, všetko, Smoke on the Water a tak. A záver bol svadby asi taký, oni chceli, že sa išli spýtať a že to sketchy toho DJ-a ste zobrali, prosím vás. Akože tí boli tak nadšení, akože, lebo povedali, že niečo v tomto smere, ako chcú, lebo ženich, on mal taký predkos pred Trebišovom Košičami, ako nevesta bola Štiavničanka. Takže akože hrávam aj svadby, ale také, že keď viem komu, kde, že kto chce špeciálne, ako nie, keby prišli, že cudzí, že zahrajte mi svadbu, toto nie. To je akože fakt musí tam byť nejaký prvok, koho poznám, alebo viem, že čo chcú, alebo napríklad ten slávny spisovateľ slovenský Červenák, tomu som hral na svadbe, ale to bola Rúbanica, všetko, tam boli Párpli, Zepelíni, všetko, oni to chceli. Takže ako... To je spisovateľ historický. Hej, to je kamarát, on aj žil v Košiciach jedného času, hej. A to bolo tiež zaujímavé, lebo manželka je volade z východu a akože ona povedali, že tohto zavoláme, teda Himiho, lebo my sa poznáme dlho a tak ju zobral ako nastávajúcu raz na oldisku, čo som hral a potom, ako to bola taká úsmevná príhoda a potom prišiel po skončení diskotéky, tak Zora ti odkazuje, že môžeš nám hrať na tej svadbe. Takže takto skôr takéto svadby hrávam, ale cudzím nie, akože keby... Ako mám aj také som hral, ale to boli také, že môj bývalý študent, korona bola 3-krát odložili svadbu, už aj 3 deti medzi tým mali, tak, ale už aj sa zobrali oni, ale bola veselka v Hontianských Nemciach, v kultúrnom dome 300 ľudia, oni len mňa chceli a tak sa tešili, že ako veľká svadba, riadny big beat, všetko a tak ako to. A pritom oni aj nevedeli, oni len viem, že vy ste učili môjho manžela, on vždy na vás spomína, že ste boli dobrí. Ani ma nikdy nepočuli hrať, ale oni chceli len mňa a vydržali 3. To bolo také až dojímavé a všetko dobre skončilo. No, tak to je dôležité. Takže takto, keď mám takýto vzťah, tak oni vedeli, že ako... Oni ako keby cítili, že teraz musíme sa baviť, lebo veď vlastne ako sme si ho zavali, výborná to bola záležitosť. Takže akože aj svadbu zahrám, ale to už nie je potrebné. To už je vyčerpávajúce to.
Hugo, ďakujem ti veľmi pekne za to, že sme mohli absolvovať túto svadobnú jazdu. Stredoslováci. Áno, pani Stredoslováci. Takže ďakujem Milanovi Horeličanovi, ale budeme ťa všetci volať, lebo takto to je Hugo. A Pinko, my ideme do Košic. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel do Banskej Štiavnice a vám, Hymi, veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ja verím, že sa ešte uvidíme pri príležitostiach, aj ktoré budú súvisieť s týmto podcastom, ak dovolíte. Často v podcastoch nepodávame ruky, ale teraz to urobím. Bolo mi cťou vás spoznať. Veľmi sa teším, že ste prijal pozvanie a že ste nám všetko povedal o sebe, o Banskej Štiavnici. Nenapadlo by ma, mimo toho, že sú tu nejaké pamiatky, že tu bol aj diskotékový život a bol v optike s nejakou mediálnou kampaňou na 2 hodiny a potom v piatok, sobotu to bola veľká party a to je vďaka vám. Takže dámy a páni, mali ste počuť možnosť Jana Sedilaka Hymiho v rámci dnešného podcastu, za čo mu ďakujeme a veľmi sa tešíme a tieto podcasty pripravujeme v spolupráci so Sozou a s DJ Campom. Ďakujeme pekne.